Ahojte všetci, chcela by som vás privítať pri tomto novom videu. Trošku fúka, takže dúfam, že ma bude dobre počuť. Takže toto je Iďo, môj prvý koník a jak ste videli už v popise videa, tak by som vám chcela ukázať, ako naučiť koňa dať pusu. Že je dôležité, aby ste mali fakt veľmi veľa pamuskov a najmä si aj zapamätajte, že každý kôň sa učí úplne inak. Niekto rýchlejšie, niekto pomalšie, takže treba mať aj veľa trpezlivosti. Takže ja mám pamusku, v podstate jednu iba tak tam koňovi, aby vedel, že sú to pamusky. Ja to robím tak, že pamusku si dám k lícu, ukážem to koňovi a poviem pusinku, pusinku, pusinku. Tak, a pochvál. Toto samozrejme ideme zopakovať. No si vyberiem pamusku, ukážem. Nevie, ale potom vám ukážem na mojom druhom koňovi Promovi. On už to vie, tak jak by to malo vyzerať. Pusu. Pusu. Ide. Pusinku. Tá. Vieša. A toto vlastne opakujeme. Nemusíte teraz tu spraviť 30 krát za sebou, kľudne pred jazdením, po jazdení, iba tak keď sa budete mojkať s vašimi miláčikmi, tak to skúšajte. Ono Promo sa to učil asi 2 alebo 3 mesiace, takže to není dvojminútová záležitosť. Poď pusku a znovu poťukám si po líci, ukážem pamusku. Využijem situáciu, dám rýchlo pusu a pochválim. Super, tak je. A znovu proste opakujem. Pusu. Pesa. A teraz vám ukážem na Promkovi, čo už pusinku vie. Takže znovu zoberiem si pamusku, poťukám si poličku a poviem pusu. Prvý pusu. Pusu. Tak. A ešte raz vám to ukážem. Ďakujem za zhliadnutie tohto videa, nezabudni sem hodiť odber, Promko zase pusu. A tu máš na výber, môžeš si kľudne pozrieť ďalšie moje videá. Ďakujem pekne, pa pa.